Pochválený bude Ježiš Kristus. Môžeme sa zase kratučko pomodliť, aspoň sláva Otcu. Všetko, čo poviem, nech je na oslavu Boha a Matky Božej, všemohúceho Boha, nie na oslavu nejakého farára alebo inštitútu. Všetko, čo poviem, chcem tým oslavovať Ježiša a Matku Božiu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu, ako bolo na počiatku, vždycky. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Keďže máme dneska tej Lurdskej Panny Márii, tak niečo o nej. Povedal som, že Panna Mária je najdokonalejšia žiačka Ježišova. Najdokonalejšia. Ona presne všetko, ako keby ho okopírovala. A my sa to máme učiť od Márie. Od Márie. Moja mama, hovorím, mala veľké úcte k Pannu Máriu. A vidím, že toho ducha veľa chytla od nej. Hovoril som, ona vedela o mojej slabosti, nikdy v živote som nenašiel odvahu sa o tom s mamou porozprávať. Keď zomrela, tak som si povedal, mami, v nebi sa o tom porozprávame. Kedy si stihla plachtu prezliecť, kedy obliečku. Mama to robila úplne samozrejme, bez slov, a jej láskavý a milosrdný úsmev a jej láskavý pohľad, ten bol liečivý. Ten som si dobre zapamätal. Nikdy, ani ako dospelý som nenašiel odvahu sa o tom porozprávať. A moja matka musela o tom vedieť, veď to prezliekala vždy. Taká istá je Panna Mária. Bál som sa, že to povie súrodencom, alebo dakomu, alebo keď spolužiakom. A som hotový. Nepovedala nikomu. Nikomu. Moja matka to nepovedala nikomu. A preto ju mimoriadne milujem, aj keď je mŕtva. Jej milosrdný pohľad, jej láskavý úsmev, nezabudnem na to. Toto sa potrebujeme naučiť my od Panny Márie. Presne toto tu. V Marijnej škole hovoríme o Panny Márii, Panna najmúdrejšia. Koľko mala vysokých škôl? A koľko stredných? A koľko základných? Nehovoríme Panna najvzdelanejšia, oroduj za nás, ale Panna najmúdrejšia, oroduj za nás. Ja to vždycky tak hovorím, prelistuješ 120 cm skript, to je toľko, knižky, vysokoškolské, dá sa z toho vyskúšať, asi inžinier. 180 cm skript, prelistuješ, preštuduješ, dáš sa z toho vyskúšať, asi doktor. Ale nie inžinieri a doktori idú do neba. Nie ľudia vzdelaní, ale ľudia múdri. Kto je to múdry? Ten, kto hľadá a plní Božiu vôľu. Panna Mária ju najviac hľadala a najviac plnila, preto najmúdrejšia. Všetkých farárov nás strčí takto do vrecka. Aj biskupov, aj papežov. Tak, keby chcela. Ona to neurobi, ale keby chcela, nikto sa jej nevyrovná. Nikto. Hľadať a plniť Božiu vôľu. To bol jej zmysel života. To je najväčšia múdrosť a tá ťa privedie k láske. Pokorným srdcom vynikajúco hľadaš. Vynikajúco hľadaš. A Panna Mária taká bola. Panna Mária, Panna najmúdrejšia. Oroduj za nás. Taká bola Panna Mária. To bola Matka Božia. Nedávno, začiatkom roku, tak sme mali troch kráľov, to sviatok, zjavenie. Traja králi. Kto ste čítali Valtortu, a všeli, čo som už poprečítával o tom, tak hovoria jeden z Perzie, jeden tam od Indie, či z Etiópie, už neviem, no tak už sa môžeme o tom hádať, že skade bol. Jeden zo západu, jeden zo severu, akoby jeden celkom z juhu. Nevieme už, dobre. Prišli, a kto čítal Valtortu, viete, že sa zišli pri Mŕtvom mori. Vedľa Jericha. Každý šiel z inej strany a stretli sa tam. Dneska by nás tu mladých hneď opravili. Oni sú takí chytrí, z internetu hneď si porovnajú. Farár nepovedal, dobre, tak je to. Otče, tady ne, tady. Ne tady, tady. Hneď by nás opravili.
Ale Boh taký nie je. On počíta aj s tvojim chybným myslením, aj keď necelkom správne hovoríš, ale o čom si ty presvedčený, on tvojou rečou rozpráva. Všetci traja králi sa mýlili. V čom? Hviezda na východe. Hviezda. Však hviezda. Nejaká hviezda. Dneska by povedali mladí, jaká hviezda? Dve planéty sa spojili a nespojili to len konjunktúra, alebo jak sa to volá, keď sa točia kolo Slnka. My sme museli vedieť na gymnáziu. Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún, Pluto. To si musel vedieť. A mladí hneď povedia, ale Pluto není planéta. Prišli na to, už to není. A teraz nespojili sa hviezdy, iba dve planéty sa prekryli. Hneď by opravili aj tých mudrcov, troch kráľov. Ale Boh poznal ich myslenie. Hviezda Jupiter, hviezda Židov. Hviezda Saturn, hviezda kráľov. A pritom to neboli hviezdy. Oni sa spojili, aha, v židovskom národe sa narodil král. Tak to uzavreli všetci traja a všetci traja chybne. Ale nasledovali svoje svedomie, svoje poznanie, prekonali pohodlie, prekonali nebezpečie, únavu, všetko prekonávali a hľadali. Ide o to, že hľadali. Hľadali. To chcem počiarknúť. Hľadali. Hľadali, putovali. Čo je to púť? Čo je púť? Chodím s mladými ľuďmi. Dakedy som bol pred rokmi. Dostal som takého dobrého kaplana, asi myslím na Silvestra. Má prichystané všetko. Ja som veľa spovedal a veľa s ľuďmi hovorím, vieš čo, pán kaplan? Na Silvestra vylož potom sviatosť, požehnaj ich, ja idem dole voče. Teraz? Hej, na koni. Prišiel som pred polnocou na koni cez les. Sestričky reholné boli. Mohol by som si odslúžiť svätú omšu. Teraz? Hej, a môžeme aj my? Poďte. 4 sestričky, ja. Skončil som svätú omšu po polnoci. Kde máte auto? Pri strome. Hej. Kobila. Však. No. A potom si myslím, prečo by som len ja mal chodiť? Zavoláme tých mladých, furt ich kritizujeme. Pijú na Silvestra, sprosté filmy, pochybné chaty a neviem čo. Čo sme im ponúkli? No tak sme povedali jednoducho, že budeme chodiť a chodíme, už je to tradícia. Celý kostol je naplnený, už sa to naučili ľudia. O polnoci prídeme tam, posledné sekundy Ježišovi vyložím sviatosť, odprosujeme všetky prúsery za celý rok. Máme čo robiť. A prvé sekundy hnede Bohorodičky Panny Márii obetujeme. Taký 70-tník sa pridal ku nám, hovorí, pán farár, mohol by som aj ja s vami, kúkam na ňo, no dobre, poďte. Sneh, myslím, namáha, cez les, v noci. Vošli sme do takej čriedy, kde odpočívali diviaci, toľko diviakov, celá črieda. Ten kvikot na obidvoch stranách. Teraz som nevedel, kto je kto. To tak behalo. Tak pomedzi toto, tak kvičalo, behalo. To si Peter, nie, to je divočak. Tak sme pozerali, kto je kto. To tak len kvičalo. No a potom sme sa vracali naspäť, bola hmla, také krúbky, to tak padalo. Zabludili sme, nič nové pod slnkom. No a teraz hovorím, klaknite si, hovorím, čo? Tu prejdeme cez ten tunel, cez divočáky, kde sú, tak tam oni vytvoria tunel. Po kolenách sme šli a on tak vedľa mňa, ste si istí, pán farár, že ideme dobre? Hej, ja tu chodím na koni. Tu? Tá zrovna tu nie, ale tu, tak. No, on má 7 dcer a potom rozprávali, tie dcery sa smiali, že jak otec rozprával, že jak bol s farárom a tak ďalej. Púť, čo je to púť? Púť znamená nemotorne, ale dosť jasné. Ježišovi povedať, nechcem zostať stáť na mieste. Chcem sa zmeniť. To je púť. To nie je zoznamovací večierok, alebo turistický oddiel, alebo ja neviem, čo ešte. To je púť. Si hladný, smedný, unavený, musíš prekonávať prekážky a dosť nedokonalo, ale nemotorne, ale dosť jasne pred Bohom povedané, chcem sa zmeniť. Nechcem stať na mieste. Ku komu putuješ? Na ten obraz. Veľmi často putujem k Panne Márii. Veľmi často ku nej putujem a vedem aj mladých ľudí. A idú. Pán farár, ide sa?
Dole voči, jasné, ideme. V noci? V noci. O 7 večer ideme a o 6 ráno sme naspäť. Čiže ideme, prevezem ich za Viol viac ako do pol cesty, lebo to by sme nestihli všetko prejsť. Tam necháme auto a ideme. A o 6 ráno sme naspäť, nevyspatí všetko a prídeme tam. To je púť. Traja králi, by sme povedali, robili akoby púť. Boli pohania. Išli, nasledovali svoje svedomie, oni pozerali a hľadali tú pravdu, nielen oni diskutovali učene, oni sa namáhali, išli. Pozri, jak to robí Boh s každým úprimným človekom. Vydá sa na púť, hoci nevie o tom. Ide, aj keď sa mýlili, dneska by sme ho opravili, žiadne hviezdy, to boli planéty, a to také hlúposti, hviezda Židov, hviezda kráľov. Nie, Boh počítal, teda ešte to bolo tak. A od prírody sa dostali k písmu. Prišli až do Jeruzalema, povedali, kde je ten král? Herodes, jaký král? Hneď zavolal kňazov a oni otvárali písma. Vidíš? A už v písme čítali, a ty Betlém, hoci najmenší z teba voda. A už písmo. Od prírody k písmu. A od písma k Márii, k Ježišovi. A našli tam Ježiša a teraz dávaj pozor. Kľakli. Adorovali. Ak robíš správne adoráciu, zmeníš cestu svoju, doterajšiu. Ak robíš správne adoráciu, oni kľakli a urobíš aj dobrú službu. Správna adorácia ťa vedie k službe, núdznym, trpiacim. Oni, keď kľakli pred Ježišom, dali mu zlato, kadidlo, mirhu. Hneď mu začali slúžiť. A zmenili cestu. Choďte inou cestou domov. Keď správne kľakneš. Čo je správne kľaknúť? To není toto. Tadeže. Ani toto. Správne kľaknúť pred Bohom, správna adorácia, v duchu a pravde. Všetky tvoje príkazy chcem splniť, aj zákazy. Toto je správna adorácia. To je kľaknutie pred Bohom. A toto, to už je len vonkajší znak, ktorý sa má zhodovať s vnútrom. Ak ty máš jeden príkaz, ktorý nechceš splniť, jeden zákaz, ktorý nechceš dodržať, falošne kľakaš. Falošne kľakaš. To je falošné. Beda človeku, ktorý kráča po dvoch cestách, hovorí Gregor. Svätý Gregor. Niektorý padne na druhú cestu, ale ktorý kráča po dvoch cestách. Beda človeku. Čo to je kráčať po dvoch cestách? Ja ti to poviem. Ideš na spoveď, pozeral som nemravné filmy. Vyspovedáš sa, ale v šuplíku máš nemravnú pásku. Nevyhodíš ju. Teda počítaš s tým, že si ju ešte dakedy pozrieš. To je kráčaš po dvoch cestách. Vyspovedáš sa, žiješ s nejakou ženou druhá družka a chceš ďalej žiť druhá družka. To je kráčaš po dvoch cestách. Popíjam a opijem sa, vyspovedám sa, že pijem, ale mám odloženú fľašku, ešte chcem potom vypiť. Kráčaš po dvoch cestách. Ak žiješ s družkou a vyspovedáš sa a nechceš tak ďalej žiť, vtedy nie si falošný, ale slabý a Boh ťa miluje. Slabými ľuďmi rozpráva. Keď Ježiš vyhnal kupcov z chrámu, prišli farizei, zákonníci, akou mocou to robíš? A Ježiš hovorí, odpoviem vám, ale najprv vy mne odpovedzte. Odkiaľ bol Jánov krst? A oni povedali, keď povieme, že od ľudí, tak nás tí ľudia zabijú. Nemôžeme povedať od ľudí. Ale keď povieme od Boha, povie nám, prečo ste tomu neuverili. Tak falošne odpovedali. Nevieme. Boh nerozpráva jedine s falošnými ľuďmi. Neodpovedaj im. To sú ktorí kráčajú po dvoch cestách. A
ty si vtedy jak slepý. Darmo putuješ, si slepý, slepa, bo kráčaš. Z toho falošného sa môže stať slabý v jednej sekunde. Aj teraz. Môj Pane, nemôžem ti slúbiť, lebo poznám silu svojej slabosti a slabosť svojej sily. Ale veľmi ťa prosím, môj Pane, ja už tak ďalej nechcem žiť. Super. V tú ránu z falošného stáva sa slaboch. Sympatiak. Toto Ježišovi zašepkaj. Nič iné. O tom rozhoduješ ty. O tom rozhoduješ ty. Či budeš falošný, falošná. Potom neviem, čo mám robiť. Tá pán farár, neviem. Ježiš to krásne v včerajšom evanjeliu. Efeta, otvor sa. To je celá veda. Keď počúvaš, čo máš počúvať, budeš vedieť, čo máš hovoriť a budeš vedieť, čo máš robiť. Nepočúvaš, čo máš počúvať a potom povie, neviem, čo mám povedať. Neviem, čo mám robiť. Otvoriť sa Duchu Svätému, otvor sa Bohu. Otvoriť sa znamená, priznávam vinu, môj Bože, som slabý, som slabá, som alkoholik, som narkoman, som prostitútka, som vrah. Ale nechcem tak žiť, môj Bože. Príď do môjho života. A v tú ránu z hriešníka stáva sa slaboch. V tú ránu sa stáva slaboch a takýchto ľudí Boh mimoriadne miluje. Slabých. Keď som bol chlapec, som spadol do blata. V papučiach sme šli, chlapci, tak sme bývali na kraji Kežmarku a tam už bola taká príroda. Sme takedy už neskôr až peši na zelené pleso do Tácera naspäť, aj potom na tých dušiach a všelijaké také dobrodružstva sme tam mali. A keď som bol chlapec, padol som do blata, brat ma ťahal z blata. Neskôršie ja som ho ťahal z hnoja. Hej. My chodili, keď pozeráte Poprad Kežmarok, taký ten pás a tak pozdĺž sú Vysoké Tatry. Žakovce sú na tej strane a z tej strany pozeráme stále na Tatry a z opačnej strany je Kacvin. To je maličká dedinka z druhej strany, kde sa narodila moja mama. Mama sa z opačnej strany pozerala, ja z tej na Tatry. A tam sme chodili do toho Kacvina. Čakali nás na hranice Bačík, čakal nás s vozom, kone, sme sa furt naťahovali, kto bude šoferovať tie kone. Hej, nebol žiaden autobus, asfaltka nebola. To by mladí povedali, asfaltka nebola. Nebol televízor, raz za týždeň kino tam chodilo. Hej, prosím, nebol rozhlas, bubeník chodil, jak v tých filmoch, bubnovali. Mesto televízora, prišli sme tam a poviem tú atmosféru. Starší chlapi prišli, napchali tie fajky, sedeli sa kolo ohňa, otvorili sa dvierka na ohni. Hej. A tí chlapi, keby ste videli, jak v tých filmoch, ktorí mali tie vrkoče, ale nie dve, jak Janošik, 4. Ale také úplne tenké, lebo už mali riedke vlasy, šedivé vlasy a ešte aj handričky do toho zapletené, také 4 vrkoče, fajka, hej, odfúk. Slaninu, keď ktorý dojedol, to si utrel tu ruky alebo do tých vlasov. To bol šampón. Hej, tak si poutierali a hovorili príbehy. A my, ako chlapci, sme také oči. Sme pulili na to. To bola atmosféra. A Bati Garvold, a tu mal zaseknuté s šablou. Čo to máte, ujko? V prvej svetovej vojne, chlapče, v Taliansku. Skoro ma zabili. Kamarát ma zachránil. Tu ma sekli. A tie príbehy od tých ľudí, tak sme počúvali. A potom pribehla babka a ona sa len smiala, krutila hlavou, jak my sme to chlapci tak hltali a tí chlapi rozprávali. A babka sa usmiala, tetka, krutila nad tými chlapmi a nehala nás tak, chlapov sami. My sme sa cítili chlapi. Takí chlapci mali kolo tých chlapov. A babka, alebo tetka, babkina sestra priletela s lopátkou. Poďte chlapci nabok. Chytla kus popolu a šups do tých hrncov. No to čo to robí? Nebol Púr, ani Sávo, ani Jar. To bol Púr, Sávo a všetko. Máme problém so životným prostredím. No lebo vyrábajú zlé prostriedky umývace. Však urobte nezávadné prostriedky a bude nezávadné v kanáloch. Hej, no, ona s popolom, my kúkame, čo robí, chytila ten hrnec, vyleštila, perfektne sa ligotal. Ty do keľu.
toto je paráda, s popolom také oči, to som prvý raz videl. Tak je to vtedy, keď ťa pošpínia a potupia a Boh použije na to, že ťa krásne vylešti. Nádherne ťa vylešti. Nepreklínaj. Vieš, koľko ma pošpinili a znevažili? Všetky hriechy mi pripísali. Komplet všetky. Vieš, čo je všetky? Všetko. Nechaj tak. Uvidíš, ak si ťa Boh vylešti. Prišiel chlapík z Ukrajiny, dovezli kňaza. Aj kňazov mám alkoholikov. 7 je teraz poradí u mňa. Alkohol skosí farára, murára, lekára, pekára, šoféra, tesára, všetkých. To si myslí, že ho neskosie. Buď pyšný, alebo hlupý, alebo dva naraz. Prišiel z Ukrajiny a volal mi pán biskup Sasík, hovorí, Marián, vezmeš ho? Jasne, pomáhame vrahom, prostitútkam a kňazovi nepomôže. Jasne, že pomôžeme. Tam velíte vy, ale tu budem ja, pán biskup. Jasne, Marián. On prišiel z Ukrajiny a hovorí, ale ja tu nechcem byť, ten kňaz. On tak choď domov. A jak mám ísť, keď nemám peniaze? Choď peši. A kde mám ísť? Ja by som ti radil, prespí tu, zostan do rana a tam, kde vyjde slnko, tam je Ukrajina. Mal nervy a hneď mi povedal, ty si naozaj taký zlý, ako o tebe hovoria aj na Ukrajine? Hej! A čo hovoria? Vezme chlapa, vyhodíš si ho na koňa, vezmeš ho do lesa a tam ho zmláčiš do krvi. Kúkam na neho, hovorím, hej, ale to je pravda. Tak na mňa kúknul. A ešte ho tam aj zahrabem. Po 4 dňoch hovorí, odpusť, Marián. Není to tak, to nič. To je v poriadku. To nič. To nič. Ak Boh chce, by som mal takú reklamu, to nič. To nič. Z popola a z odpadkov krásne si ťa Boh vylešti. Krásne si ťa vylešti. Spovedal som, zapne sa fréza. Začne Boh frezovať jedinečnú drážku, ale začne ťa zdokonalovať v 3, ja ich nazývam diamantové čnosti. Ak ty pozveš Ducha Svätého, ak nepreklínaš, keď ťa ponižujú, potupujú, očerňujú, špinu na teba hádžu, zapne sa fréza a začne leštiť a opracovať 3 diamantové čnosti. Je to prejav pokory a pokorný človek, keď dovolí Duchu Svätému, aby vošiel do jeho srdca a dotkol sa 13. komnate srdca, Duch Svätý sa vždy liečivo dotýka. Pusť ho. Jak sa púšťa Duch Svätý dnu? Odpusť mi. Som alkoholik, som narkoman, som prostitútka, som vrah. Poď, môj Bože, poď. Nečakaj, kým budem svätý. To by si sa načakal. Poď teraz. Taký, aký si, priznaj vinu a pozvi Ježiša do svojho srdca. On príde. Ak sa ťa Duch Svätý dotkne, navonok sa to prejaví tak, že ty naraz badáš svoje hriechy, ktoré si doteraz nevidel, zatúžiš sa ich zbaviť a dostaneš milosť sa ich zbaviť. Podľa 3 znakov ja zbadám, že sa ho dotkol Duch Svätý. Vždycky ako spovedník dlhoročný hneď viem, on pozval Ducha Svätého, ona pozvala. Duch Svätý, keď sa ťa dotkne, zbádaš tie hriechy, ktoré si doteraz nevidela. Zatúžiš sa ich zbaviť a dostaneš milosť sa ich zbaviť. Vidíš, priznáš a vyznáš svoje hriechy. Tak to nevidí. Ja nekradnem, podnikam, premiesňujem. On nepovie, že kradne. Tak to povie, tak kradnem. Nekradnúť sa nesmie, ale ja nie. Pán farár, vo fabrike som jedol, ak som vybral 10. z tašky, naraz sa taška otvorila a jak tak kúkam, pán farár, to ložisko same tam skočilo. A presne na môj traktor. On neprizná, že ukradol. A tretí povie, tak kradnúť sa nesmie, ložisko som ukradol ja, no a čo? Kto nekráda, okráda vlastnú rodinu. A štvrtý povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som vzal ja, pán farár, odpusť mi, Bože. Ako to nahradiť? Ten štvrtý. To je rovnaký pruserár, ale veľmi odlišný, lebo je opravdivo pokorný a pozeraj, jak to opraviť. A takýto pokorný človek
naozaj zatúži sa zbaviť toho. Jak to mám zrobiť, pán farár, teraz? Náspäť to ložisko a zriskovať to. A teraz takýto typ už sa nevyrába. Čo mám urobiť? Tak keď to malo cenu 100 eur, v hodnote 100 eur odpracujte v tej firme, alebo keď nemáte, dajte do kostola na také dobré úmysly. V hodnote 100 eur, vyrovnajte to. Nechajte to len tak. Nestačí vyspovedať. A keď som ukradol 1 000 000 eur, do konca života to nesplatím. Ale máte sociálnu dávku? Áno. Koľko? 60 eur. Po 5 eur dávajte každý mesiac, každý týždeň v kostole. A Boh vám zaráta, ako keby ste 1 000 000 splatili. Nikdy ho nezaplatíte do konca života, ale Boh vidí, že máš dobrý program, software a preto ti všetko zmažem. Boh toto vidí. A tak pokorný človek, keď vidí, prizná a vyzná svoje hriechy a farár spraví tak, dopracuje sa k čistote. Pokorný človek, keď vyzná hriechy a farár ho rozreší, okamžite má srdce čisté. Ale mať srdce čisté nie je mať srdce prázdne, srdce čisté je srdce plné Boha. Svätý Ján zase celú teológiu dal do jednej vety. Boh je láska. Ak si vyčistíš srdce, to nie je srdce prázdne, srdce čisté je srdce okamžite plné Boha. A tak sa dopracuješ od pokory k čistote, od čistoty k láske, lebo Boh je láska. A keď ty chceš zotrvať v láske, no to je vlastne milosrdenstvo. Milé srdce. Opakujem skutky lásky. Milé srdce. Milosrdný. A keď si milosrdný, milosrdná, všetkým pomáhaš a všetkým odpúšťaš. Aj tým, čo ťa vyzliekli do hola, aj tým. Aj tým, čo ťa dostrihali, aj tým. Mal som v základnej škole učiteľa. Boli sme cez prestávku takí osmáci, šarvánci, no jak môže byť ticho, takí osmáci, no jak? A cez prestávku. No to sme sa šaleli, nie? To štuch do neho, ten štuchol, ten buch. Prišiel učiteľ, my sme na lavičke na školskom dvore, chytil ma za ucho a vyfľaskal ma pred všetkými. Tiekla mi krv z nosa. Utrel som si krv, ale u otca som mal výcvik, takže vedel som to vydržať. Neplakal som. Len som si utrel krv a hovorím, za čo to bolo, pán učiteľ? Čo ty soploš? A druhá dávka. Ty na mňa hrešiť nebudeš. Keď mi poránil telo, vydržal som. Ale potom, keď mi poránil dušu, rozplakal som sa. Hovorím, pán učiteľ, ja som nikdy v živote nezahrešil. Čo to vy hovoríte? Nikdy v živote, pán učiteľ, nikdy som nezahrešil. Pýtajte sa mojich spolužiakov, či ma počuli. To je krivda, pán učiteľ. Buď ticho! Si myslím, poviem to otcovi. Ale ak to poviem otcovi, zrovna ho zo zemou. Ukludnil som sa, prišiel som domov a hovorím otcovi, otec, ten učiteľ a to, tak, len tak som kolo. Ja, to vieš čo, my sme mu dali posudok. Kto to je my? Vo vagónke. Otec robil vo vagónke. A on robil u nás, mal letnú aktivitu a ja som ako parťák mu podpisoval. A si myslím, na jazyku som mal. Ty si mu napísal dobrý posudok a on ti zadarmo zmlátil syna. Nepovedal som to, ale mal som pokúšať, nepovedal. Čo sa stalo po pár rokoch? Môj pán učiteľ prišiel ku mne. Modlil som sa breviár, v noci takto zaklepal. Otvorím dvere, skoro som spadol z noh. Ten učiteľ, ktorý ma vymlátil, prišiel ako bezdomovec ku mne prosiť o pomoc. Má odrezané nohy, len tak na pätách prišiel. S barlami. Cúvnul som dozadu. Karta sa otočila. Teraz som mu mohol dať facku ja. Jak dobre, že som vtedy nechcel byť len spravodlivý. Jak dobre, že som bol vtedy milosrdný. Ďakujem ti, môj pane. A hoci kedy ho teraz tak štúchnem, tykáme si. No tak počúvaj, kedy ťa na ten krst budem učiť? Vieš čo, ešte nie. Počkaj, ešte on bol komunista. Ešte teraz nie. Má problém intelektuálny. Ale ja cez omšu vidím, však ty si už pripravený. Chlap, ktorému slintajú sliny, sople, každý sa odťahuje, lebo na vozičku je. A ten učiteľ mu utiera sople, sliny. Tá žena ďalej, čo tam sedí, taká bezvládna, pekne ju minule čistil ústa, tvárie so servitkou.
Si myslí, Bože, veď to už je milimeter, urob dačo, môj Bože, veď on už je pripravený. Hej, už je pripravený už. A furt to štícham, ale musím mu nechať slobodu. Musím mu nechať slobodu. Mať milé srdce, všetkým pomáhať a všetkým odpúšťať. Aj čo ťa zbili do krvi, aj tým. Aj pomáhať im, áno. Potešujúca správa, aj pokus sa počíta. Povedať, to bolo trápne, to bolo umelé. Boh povie, nemilce sa, svete. Nepotrebujem tvoje výsledky, zhorel by si v piche, zhorela by si v piche. Ja chcem vidieť tvoj zápas. Ja si z tvojho zápasu, z tvojho pokusu, možno trápneho, umelého, jak to povedia ľudia, ale naozajstného vnútorne. Ja si prečítam to jedine, čo chcem od teba prečítať, tvoju lásku a pokoru. Iba to chcem od teba, tvoju lásku. A ty, keď sa naozaj pokúšaš a keď sa ti to nedarí, ty si nenormálny sympatiak. Ťaháš Ducha Svätého a nevieš o tom. To je jak vysávaš iba. A naraz to je v ňom, v nej. Jak to však není taký čnostná? Opravdivo pokorný. Jaký pokorný? Však skriče, nervák. Pravdivý pred Bohom. Pokorný. A z prúserára sympatiak a zo sympatiaka svetec. To je Boh. Taký je Boh. Taký je Boh. Taký je Boh. Boh ti chce podarovať svoje milosrdenstvo. On ti chce, len teraz, či ho ty príjmeš. Ja to hovorím na tom príklade, prišiel ku nám Francúz. Prišiel z Francúzska, išli sme zbierať zemiaky v jeseni a on hovorí, Marián, prečo ty ideš 25 km zbierať tam zemiaky do Toporca? Tam je taká vdova, ona nemá nikoho. A to sa ti oplatí? Ja nerobím tie veci, čo sa mne oplatia. Snažím sa pozerať Ježišovým okom na tých ľudí. Niečo mne sa oplatí, robím pre nich. Čo im sa oplatí, robím pre nich. Aj s tým, že ja mám stratu. To je Ježišov pohľad. Ako by som ťa mohol obohatiť? Ako by som ti mohol pomôcť? A nie, ako by som ťa mohol zneužiť, využiť, vykoristiť. To nie je Ježišov pohľad. Môžem ísť s tebou? To dobre. Sádol do tej mojej Fabie, tá už je fuč, tá Fabia. Chytil sa tej Fabie, už bola stará, 200 000, už také vyhegáne to bolo. Toto je tvoje auto? Hej. Toto tu, ty si šéf? Hej. A také auto máš? Bolo kus rozbité. Ako v poriadku. Ako štartnem a idem, doteraz sme roztlačali. Hej. Ako, ja ti kúpim auto nové. Som sa usmial, kývnul som si, keci. Nehovoril som nič. Ja som tak sa usmial. Dobre. Vyzbierali sme zemiaky, 2 týždne na to tá žena zomrela. A chlapi, farár, tá žena zomrela. A čo má byť? Traktor sme tam vlačili, ľudí sme tam vlačili. A ten Francúz hovorí, zbytočne ste strácali. Pre mňa by bolo lacnejšie dať jej hotové zemiaky. Ja som jej očami pozeral na vec. Bolo to zbytočne. Chlapci, nie. Ona je hore a pani Márii hovorí, zemiaky mi vyzbierali to tí chlapci zo Žakovec s farárom. To nebolo zbytočné. To sa volá nadprirodzená láska. Nie čo mám z toho, ale čo má z toho ten, komu pomáham. Iba z tejto lásky maturujeme, chlapci. A len 2 známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Ostatné to sú hlúposti. Pekné mladé dievča nemusí prstom pohnúť. Chlapci idú jak po nej, len to lovia. Pekný mladý chlapec a ešte jak dobrý, všetky baby po nej, jak šťuky. Holovia. To je nič, to je prirodzená láska. Nadprirodzená, nič z toho nemáš a pomáhaš. Z tejto lásky budeme maturovať. Ale 2 známky, zmaturoval, nezmaturoval. Túto lásku nedokážeš dlho robiť, stav sa so mnou. Stav sa so mnou, nedokážeš dlho robiť. Keď nebudeš príjmať nadprirodzený pokrm, to je modlitba, svätá omša, sväté príjmanie. Keď nebudeš tieto tu príjmať, dlho nevydržíš. Povieš, kašlem na nich, kradnú, klamu, kašlem na nich. Máme aj z rómskych osad, chodia ku mne, jak do Bamaxu z 9 osad. Pomáhame stále. Stále. Nerozlišujeme ani, či biely, či čierny. Pomáhame. A prišiel jeden taký chlapík, mladý kaplan, hovorí, ja mám rád tých Romov. A som sa iba usmial, čo ty, chlapče, vieš? Joj, to musíš mať rád farára. Začal ma poučovať, ja som sa smial.
No a potom mu v osade dokopali auto, dokrivili, z peťaky mu otrhli, ukradli mu mobil. Prišiel celý zbitý, tak hlavu mal zvesenú. Madam, sadni si tu, obslúžil som ho, dal som mu večeru. Adam, čo farár? Tu sa mi kúkni do očí, čo? Dvihni hlavu. Dvihol. Tu sa mi pozeral do očí, pozeral, opakuj po mne. A čo? Mám rád Rómov. A on kúkol na mňa. Až teraz si verím. Až teraz si verím, chlapče. O tom je nadprirodzená láska. Nezaslúžia, ale potrebujú. To je ono. Potešujúca správa, aj pokus sa počíta. Všetkým odpúšťať. Aj tchyni. Aj neveste. Aj tomu mužovi. Ale našťastie farár povedal, aj pokus sa počíta. Pokus sa o to. Odpustiť a pomáhať. Toto je milosrdenstvo v praxi. Toto. A keď je takto milosrdný a všetkým pomáha, všetkým odpúšťa, no tak to je prejav pokory. A zase si pri prvej čnosti. A pokora ťa zase privedie k čistote a čistota zase k láske a láska zase k milosrdenstvu a milosrdenstvo zase k pokore a začneš točiť s tou frezou, opracovávať a brúsený diamant sa volá briliant. Kamaráde, vieš, jak stúpaš na cene? Povedia, ona sa vôbec nemení v tej istej rodine, v tom istom zamestnaní, na tej istej ulici. Ide doľava, doprava, dopredu, dozadu. Mení sa, pohybuje sa smerom dohora, synu môj. Duchovné rastie. A ty ten pohyb neregistruješ, ale zhora ho vidia. To je ono. A z diamantových čností sa stanú brilianti. A keď na teba ešte nakýdajú a našpínia ten popol a ten hnoj, ale si to Pán Boh vyčistí. Tá tvoja pokora bude ozaj naozajstná. Cipanečku a ten potom, tá čistota naozajstná. Aj keď upadáš do hriechov ťažkých a opakovaných a napriek tomu, že púšťaš tú frezu, furt sa z toho vyližeš. A naozaj budeš mať srdce čisté. Aj keď si poriadny pruserár a poriadne eso. Dvojakým spôsobom čistotu môžeš dosiahnuť. Nečisté nepustím do svojho srdca. To nedokážem, pán farár. Kvôli tebe spravil Boh druhý spôsob. Jaký? S lopatkou vyhádzuj všetko nečisté zo svojho srdca. Jak sa volá tá lopatka? Spoveď. Šufluj, nekecaj, ale šufluj. Nefňukaj, šufluj. A z neba povedia, kúkajte, aký pruserár, jak sa skrýva tam pri farárovi. Alebo povie, ne, pruserár, sympatia, kúkajte, jak sa mu pári skečky. Šufluje. Šufluje. A ja, Boh, pozerám, či šufluje. A nie to, čo mu tam spadlo, ale čo tam chce nechať. On tam nechce nechať nič. Nekráča po dvoch cestách. Stále spadne na tú druhu. To je nenormálny sympatiak. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešníkov. Čiarka. A to je naše šťastie. To je naše šťastie. Pokorný človek má takto vystretú ruku dohora. A v tom Poľsku, a kde ma brat vyťahol z blata, vieš, skade som ho ja vyťahol? A sme prišli tam v tom Poľsku a záchod nemali len drevený, jak je drevený, bola ohradené hnojisko, močovka vykopané a v tom rohu záchod. A ja som rúbal drevo a môj brat išiel na záchod a naraz dačo buchlo, treplo, otvorili sa dvere a brata nikde. Pretrel som si oči a naozaj brata som nevidel. Ale som ešte počul cez bublinky. Hovorí, Mároš, čo? Pomôž mi. A kde si? No kde? Ja prídem tam a hovorím, jak si sa tu dostal? Sedel na záchode, vyšiel mu pavúk na nohu. Postavil sa, dupnul a spadol do močovky. No čo som ja zrobil? Zapchal som si nos jednou rukou a hovorím, smrdíš, ale si môj brat, hýbaj hore. Pokorný človek je možno v bahne, možno v hnoji, ale vždycky má takto ruku. Potrebujem ťa, Bože. Neviem z toho bahna, z toho hnoja. Neviem z toho vinc. Toto sú sympatiaci. Možno nám ostatným smrdia. Ježišovi nesmrdí nikto. Takto
Toto má vždy vystretú ruku. Ježiš ešte ani jednému neklepnul po ruke. Dáš to dolu, smradlavú ruku. Ani jednému. Všetky tie ruky zachytí milosrdný Ježiš a ťaha. Všetkých tých ubožiakov ťaha. A mne, keď v Žakovciach povedali, pán farár, tí vaši ľudia chodia do kostola. No a čo? Smrdia. Som povedal do mikrofónu, oveľa viac smrdí vaša picha. Anjeli si nosy zapchávajú v nebi. Moji chlapci smrdia len tu v kostole a viac ich necítiť, ale vašich smrdia tam hore. On boli ticho, nervy mali na mňa. Potom jeden prišiel mi ministrovať a ten fakt smrdel, ale naozaj tak smrdel. A prišiel môj kamarát, farár, a hovorí, čo je? Jak ty môžeš pri ňom vydržať? Tak robil farár. A ja hovorím, počúvaj chlapče, jak Boh so mnou môže vydržať pri oltári? Keď Boh mňa vydrží, musím aj ja jeho. Musím ho vydržať. A tak nás Boh učí milosrdenstvu. Takže on je milosrdný ku nám. Počúvaj, čo sa modlíš na Otče náši. Počúvaj dobre. Preložím ti to. Odpusť mi, Bože, bo a ja jemu odpúšťam. Preložím do tvojej reči. Neodpusť mi, Bože, bo ja jemu neodpustím. Tchyni neodpustím, ani neveste neodpustím, ale ty mi odpusť. Nemodli sa, Otče náš. Buď ticho, chceš, Otče náš. Veď si prekliate. Tak, ako ja neodpustím jemu, neodpusť ani ty mne. To je preklad Otče náša. Ale našťastie farár povedal, aj pokus sa počíta. Bože, skúsim to. A ja to skúsim s tebou. Ostatným smrdíš, ale pre mňa si milovaný syn, milovaná dcera, brat. Poď, ja si nezapchávam nos jak farár. Poď hore. Poď hore. Poď hore. Keď sme spali a na mojej izbe 21 chlapov spalo. 21, vieš čo? 21? Izbe 5x5, 5x6. Nie dvojposchodové, trojposchodové, už sme sa nevmestili. Vieš čo tí chlapí robili celú noc? Samovykurovanie. Ostré streľby celú noc. Puf, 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 puf. Jak delostrelecká armáda. Okná, neviem, matematicky, opravte či boli konkávne alebo konvexné. Vytlačané do vonka. Hej. Otvoril som ráno izbu, tak 5 minút tá izba vyfúkovala. Kým sa spamätala z toho. Ja som pred izbou vždycky tak robil. Spal som niekoľko rokov s nimi. Teraz už nespím. Biskup mi hovorí, Marián, aspoň si oddychni. Tak som robil pred izbou. Čo to robíš, farár? O 1 minútu mám dlhšie čerstvý vzduch. Trojposchodová posteľ a dám ti radu, keď ideš doľava smrdí, keď ideš doprava smrdí, ja som celkom hore spal. Keď zostaneš v strede a dýcháš z ústami, to tak zvonovito obchádza. Dá sa to vydržať. Máš zmysel pre humor a dýcháš z ústami, prežiješ. Ja ti garantujem, že 2-krát sa hlboka nadýchneš a spíš. Oči do X a hneď si myslím, tu som doma. A už spíš. Už spíš. Ale ten smrad, a to, prosím, môj chlapec, jeden z mojich chlapcov, a už som nemohol vydržať do rána. Štípalo na oči. Hovorím mu, ty čo to taký smrad, ukáž tú nohu. Vystrčil takú nohu a tam mal špinavé obväzy. Dal som mu, nie som fajnovka, nie som z cukru, takúto dieru mal v pete. Jak švestku by si mu vložil do pety. Prihnita. On to čo máš? Ma naťahovalo a tak som ho ze seba zaporom ošetril. A začal rozprávať svoj príbeh. Študoval teraz, neviem, či v Žiline alebo v Čáci, na samé jednotky. Otca nepoznal, matku mal veľmi rád. 6 týždňov pred maturitami mu zomrela matka. Spustil sa, začal piť, nedoštudoval a túlal sa po Žiline, po Čáci. V Čáci mu jeden farár povedal, choď k farárovi do Žakovec, on ťa príjme. 180 kilometrov, niekoľko týždňov išiel peši. Dobre, Marián, a čo tá diera? Vieš čo, farár, ako spadol mi tam kamienok. Si ho mal vysypať. Mal som vypité, bolo -22, nemal som ponožky a vedel som, keď sa vyzujem, už sa neobujem.
A si myslím, otca nepozná, matka mi tiež zomrela, na čo taký život? Kašľal som na ten kamienok. Z kamienka otlak, z otlaku infekcia, z infekcie gangrena. Odrezali mu nohu, krátko na to zomrel. Jeden nevysypaný kamienok a Marián je mŕtvy. Koľko máš takých nevysypaných hriechov ty? Jak sa ty spovedaš? Ja spovedám do 1, do 1:30 v noci, takedy do 2. A čo ty? V levoči aj do rána, do 7:30, už potom ma skoro odnesú. A čo ty? Ja už viac nedokážem. Nie, že by som nechcel, nedokážem, odkvecnem. A ty? Povieš 4 hriechy a ja jasne vidím, že ležerne ku tomu pristupuješ. Povieš 2 vety a skúsený spovedník cez mriežku vidí, či má proti sebe ležerného alebo pravdivo pokorného. Teraz, čo my máme ešte urobiť, keď ty sa nechceš vyznať zo svojich hriechov? Ak vyznáš svoje hriechy, mohol by si tam mať 100 kamienkov, 1000 a poriadne balvany. Vyzúvaš čižmu a vysypávaš kamienky a stávaš sa sympatiak. Ak nevysypeš tak kamienky, ak ty svetokrádežne sa spovedáš, ideš do Teska, nadávaš na vládu. Ideš do Bily, nadávaš na primátora. Ideš, do telocvične na poslancov. Tebe je chyba. V pokore nepriznávaš hriechy. Zle sa spovedáš. Panna Mária sa nepotrebovala spovedať, ale bola opravdivo pokorná. My potrebujeme. Tú čistotu potrebujeme tam, jak som spomínal. 3 minúty. Dobre. Jak sa spovedáš ty? Ako sa spovedáš ty? Prosím pekne, tú čistotu potrebujeme všetci. No a tie 4 čnosti diamantové, pekne vtedy, keď ťa ponížia, potúpia, znevážia, tie čnosti, aj keď ťa pošpíňa, krásne sa zdokonaluješ a krásne z diamantu sa stáva briliant. A máš čoraz vyššiu hodnotu. Na ďalšej prednáške potom si povieme asi ďalej. Už mi ukázal Pálko, že mám skončiť, tak nechcem otvárať ďalšiu myšlienku. Stačí toľko. Pochválený bude Ježiš Kristus.